Poďte si so mnou doplniť moju misku s gorálkami, pretože fakt mám toho málo. Už nemôžem ani doplňať gorálky na objednávky, takže začneme prvou vecou. Prvá vec je šňúrka na to, aby som mohla vlastne navliekať gorálky a samozrejme biela. Čierna sa mi moc k tým gorálkam nehodila. Ďalšia vec, a to je druhá, takto tieto gorálky, vlastne, kde sú napísané písmená. Sú tam rôzne farby, modrá, ružová, šedá, zelená, žltá, proste strašne veľa farieb. Tretia vec sú tieto ďalšie gorálky, tie sú také priesvitné a sú také väčšie. Tieto gorálky sa mi strašne páčili a ešte ich tam je aj veľa. Štvrtá vec sú tieto gorálky tiež písmenka, ale tieto svietia v tme. Tak ja by som vám to ukázala, ale nemám ich nabité, takže piatá vec. To sú tieto vlastne perly, by som povedala. Je to taká farba periel a teda takto to všetko dokopy vyzerá. Ideme si otvoriť prvý balíček. Išlo to na začiatku trochu ťažšie, ale potom to už išlo lepšie. A rovno si to dáme aj do misky. Vypadá to strašne pekne. A zamiešame. Tak, teraz ideme na ďalšie a to sú tieto vlastne gorálky s písmenami. Tak, dúfam, že sa mi tam všetky tie gorálky zmestia, lebo ak nie, tak no neviem. Trochu mi to tu povypadalo. Tak som to potom musela zbierať a zamiešame. Ďalšie pridáme tieto velikánske, ktoré mi zabrali asi najviac miesta. Toto išlo tiež veľmi ťažko otvoriť, ale potom sa to už rozbehlo. A nasypeme to tam. Fakt mi tieto gorálky zabrali strašne veľa miesta. A išlo to aj ťažko miešať. Ale vypadalo to strašne pekne. Môžete vidieť, že mi to fakt nešlo zmiešať. No a posledné si pridáme tieto svietiace gorálky. Vlastne, ktoré svietia v tme. No a tieto mi tiež už dosť zabrali. Takže vlastne už sa mi tam žiadne gorálky iné nezmestia. Nešlo mi to vybrať z toho sačku, ale potom sa to už dalo sypať. No a už sa mi sem viacej nezmestilo, tak urobím part 2.